Dobre. Je to herec v našich rokoch. Áno. Vo vašich? Našich. Ty, ja. A v Šoko. Šoko a ty. Nie je jeho prvé meno Matej? Sa Matej. Sa pýtaš. Nie, Matej nie. Matej Nahálka som myslel, ale tak asi nie. Nahálka je Matej? Myslím, že áno. Je Nahálka Matej? Dobre, keď nie je Matej, tak niečo nie. Také. No proste pán Nahálka. No. Ide Marco. Počkaj, ale no nebude to on? Ale on sa nevolá Matej. Ja mám teraz akože v tom guláš, počkaj. Jako by mi to znelo lepšie. Počkaj, takto, je to muž. Ale okolo 40 rátaj teraz. A okolo 40, no. Tak to je, neviem, Milan vlastne vie v národnom. Ondrika myslíme. Áno. Aj bol, aj je v národnom. Skúsime, účinkoval aj v seriáli 1890? Účinkoval. Účinkoval vo dvojici s Milanom Ondrikom? Áno. No, ty Tatár. No tak teraz povedz jeho prvé meno. Neviem. Dobre, tak povedz. Martin, počkaj. Povedz Birmovne, keď nevieš. Birmovne Jolana. Prepáč mi to, Braček. A ja sa ospravedlňujem. Martin? Nie, on sa volá inak. Žilina? Žilina, nie, čo? Vrútky? Martin. Ondrej. Ale hobby. Ale je to on 100%, keďže hrá v tej dvojici. Tak som ho uhádol. Veľmi komickej, veľmi vydarenej. Je Miloš? Ale ako dvojica, Ondrik Nahálka, fantastické, ešte im nechali aj mená v tom seriáli. Boli veľkým oživením, naozaj fungovali ako tandem fantasticky v tom. Tak teraz máme novú súťaž, uhádni prvé meno. Uhádni meno. Ja si myslím, že Martin. Volá sa Martin krstným menom? Volá sa Martin. No, tak Martin Nahálka. Martin Nahálka. Áno, je to. Maťo, prepáč. Prepáč. No. Ježiš, dobro. Teatro Tatro. Matej som povedal. Teatro Tatro. Jasné, to je ale fantastické. Čaute, Mirko. Martin. Nie Matej. Nie Matej. Maťo. Ty si to možno pomýlil, že Maťo. Áno, lebo Martinom sa zvykne hovoriť Maťo, ale... Prepáč.